Mala som frajera ech potníka, volal ma do koliby, do kutíka. Dával mi groš na hodinku a ja som volala na maminku. Dával mi groš na hodinku a ja som volala na maminku. Išiel na zálety bosý nahý, kázal sa zobudiť kohutovi. Kohut zaspal, pes zabrechal, i bosý i nahý preč utiekal. Kohut zaspal, pes zabrechal, i bosý i nahý preč utiekal. No poď tedy uky, ideme práve. Čo? Ideme na tichý pohon. Dievčatá, tichý pohon nechajte doma, radšej niečo zaspievajte. No začni, Laša. Začni. Potom, keď to dorobíte, tak hovorejte už vysúšenie, zberte si tie. Čo si ideme? My to mi dielko máme dievčatú jednodáčku. My to sú to dole. Prála som ja na pokločku, prála som. Prišiel ku mne šuhajíček, či ja som. Ale som ja šuhajíček, nie tvoja. Ale som ja susedovie, Mariena. Ale som ja šuhajíček, nie tvoja. Ale som ja susedovie, Mariena. Ja te prala, tak som si spievala, kdeže sa podelo, čo v tých gaťoch bolo, kdeže sa podelo, čo v tých gaťoch bolo. Beriem gaťe, periem, osoch z nich neberiem, za čo osoch berie, nech si gaťe perie, za čo osoch berie, nech si gaťe perie. Mala som frajera bieleho ako úst, len som ho nehala, že mu smrdelo z úst, len som ho nehala, že mu smrdelo z úst. Vylejte ju niekde tak a dole ju poďte, Oliver. Mala som frajera, čo sa mi myši dal, pre nešťastie myši, len tak darmo tuto daj. Do nás nechodieval, hopi hop. Veď som sa modlila, jeden verím Boha, aby sa vydala, len tak darmo tuto daj. Kde je blízko voda, hopi hop. Poníže školy prídu bocovi most, plitky, stankovskí chlapci, všetci sa súci do bitky. Stankovskí chlapci, všetci sa súci do bitky. Teraz Marko prídu. Dobre. Čo neby sa, vezmi si tánok, lebo krčiažok napísa. Vezmi si tánok, lebo krčiažok napísa. A chlapci väčšinou neprávali, ale keďže už je tá emancipácia nie je iba žien, ale aj chlapcov, tak môžu aj chlapci. No počkaj, kto to chcel skúšať na tej rumpy? Lucinka, daj toto do toho druhého, do tej železnej plochovej tej vaničky. Ešte počkajte, ešte na chvíľu. Akurát bola celá mokrá. Čo to je? Tak vidám celú operku. No, večer bude aj v takom štádiu, že celá doma nerovno. Čau. Pozri sa, vidíš to? Berie sa. Pozri, ako si to ozri. Vidíš? Teraz to vyberieme. A musíme to ísť ešte vyšúkať. Tak to použijeme sa. Tu si zavrieme. Dáme vedľa. Tak. Takto. Na to vidíme. Obidvoje boli, že zemeče veľmi, jedno pre milieno, druhom.
ako jak rúža. Keby mi ho dali za muža, ani by mu robiť nedala, nedala, len by ho pre krásu chovala. Ani by mu robiť nedala, nedala, len by ho pre krásu chovala. To je úsporná práčka. Tichý pohon. Energetická trída. Ste pod stránkou obce? No, akože tam je od nás písané, alebo fotogalerii tiež tam máme pridané, ale sami internetovú stránku zatiaľ nemáme zriadenú. No, tak keď máte na Facebooku, to stačí. No, na Facebooku je dosť veľká propagácia. Tam je, áno.